Pre nás je to čokoláda, pre nich je to čokolate. Pre nás je to ona, tá čokoláda, pre nich, pre španielský svet, je to on, ten čokolate. Ktoré chuťové poháriky, papilas gustativas, si radi nechávate podráždiť? Tiež tie cestovateľské? Práve na cestách som sa dostala k tej najnaturálnejšej verzii čokolády. Uprostred nepoznaného miesta, v meste usadenom v zelenom, široko ďalekom okolí, vo vnútrozemskom teplom andskom údolí, tam, kde v tichu priestorom pod chvíľou preplávala hmla a na oblohe non-stop trónili dramatické oblaky, ktoré každú chvíľu hrozili dažďovými kvapkami, tam v Bolívii mi Ľubka z Košíc hovorí: Mirka, ja by som chcela ochutnať ich čokoládu. Prečo nie? No vlastne veď aj ja. A keď nás už posielali do X-tého dvora a ja som si prestávala pamätať cestu, ako sme sa tam dostali, oblieval ma okrem dažďových kvapiek aj pod strachu, či my tú podvečernú výpravu za miestnou čokoládou vôbec prežijeme, tak sme ju zaplatili, rozbalili a hneď ochutnali. A ona šťastná mi hovorí: už viem, že nás dodávateľ neklame. Chutí presne tak, ako tá, ktorú nakupujeme. Svoju tabuľku čistej kakaovej hmoty, zabalenú zjavne v zrecyklovanom alobale, som si chránila, šetrila a dávala z nej ochutnávať ako z pokladu. A všetci ponúknutí nad ňou zavrteli nosom. Nie, fakt nebola chutná. O cukor sa ani neobtrela. A ešte mala aj tú jemnú a krehkú šupku, ktorú v žiadnej čokoláde nenájdete, lebo ju vraj pri drvení kakaových bôbov odstraňujú. A tak tá naša bolívijská skorojka bola v ústach, fest naturálna a trošku drapľavá. Bola na miliardy svetelných rokov vzdialená od ktorejkoľvek z tých, ktoré si my v Európe kupujeme alebo ich dostávame. A tak tá domáca z dvora, čokoláda z bolívijského korojka, patrí k mojim pamätným.